Rotopasca Scout Guard SG-560P s čiernym prísvitkom. Jednoduchá spoľahlivá. Funguje na 4 alebo 8 tuškových batérií. Fotopascu nastavíme tlačítko menu, vidíme kamera mode. So šípkami vľavo alebo vpravo si vyberieme, buď to robí fotky alebo video. S OK potvrdíme. Formátovanie SD karty. Veľkosť fotky. 5 alebo 8 megapixelov. Rozlíšenie videa. Nastavenie času. Koľko fotiek urobíme na jeden poklad? Môžeme nastaviť až 3 fotografie. Dĺžka videa. Citlivosť pohybového senzoru. Nízka, stredná, vysoká.